koncept tej palatizačnej jednotky je urobený tak, aby bol pre malé spoločnosti, stredné aj veľké. Taktiež pre rôzne segmenty, či už je to automobilový priemysel, strojársky priemysel, farmaceutický priemysel, potravinársky priemysel. Tu na vidíme agropriemysel. Tomu samotnému hardveru je vyvinutý aj náš softver, čo je pridanou hodnotou. Je to softver, ktorý zjednoduší výber jednotlivých typov paletizácie, kde si obsluha len vyberie, čo konkrétne ide paletizovať. A automatický softver vytvorí program v danom robote, vyvolá ten program, ktorý tam je urobený a začne paletizovať.